Snažíme sa, aby každý ročník bol aspoň niečom odlišný, aby to nebolo jednoliaté, ale aby každý rok niečo mohli zažiť nové, vidieť nové. Tak ako sme mali jeden rok orientované viac na svadobné zvyky, jeden rok sme mali spomienku na Janošíka, minulý rok sme sa orientovali na pastiersko-valašskú kultúru a klenovecký sirec, tak teraz to bol hlavne ten Ján a myslím si, že Jánovia mohli byť včera potešení aj tým, že sme pre nich urobili taký špeciálny program a naše dievčatá ich vykrútili, bolo zlosovanie stupeniek a mali vstup zdarma. Napríklad na Jána v Klenovci je taká povesť, že sa otvárala Jánošiková skala, kde má Jánošik ukrytý poklad. Ale či je to pravda, neviem, lebo nikto sme na ten vepor nešli včera, takže sme to nepreskúmali. A ďalšie bolo, že sa práve na Jána mala kvitnúť paprať. A kto tú paprať našiel, otrhol, tak sa stal neviditeľný. Oheň bol vlastne očistný prvok v minulosti, takže je to preskakovanie ohňa. A to preskakovanie ohňa, vlastne stavanie vláčier a janské spevy, to bol čas, kde sa vlastne stretla celá dedina. Najbližšie v našom regióne, v obci Hrlica, sme získali krásnu pieseň jánsku a tam nám vlastne pani rozprávala, ako sa nad dedinou nakládla vatra, stretla sa celá dedina a vlastne spievali a potom už tú vatričku, keď bola menšia, preskakovali. No a určite tam vzniklo aj nejaký ten blesk prebehol medzi očkami a srdiečkami a nejaká láska tam vznikla. Ľudia si ich vypýtali, spievali spolu s tými pesničkami. Tak Bartošovci, to je príliv energie, príliv dobrej nálady a oni naozaj rozihrajú každú žilku a radi sem chodia. Boli tu minulý rok a vlastne my sme ich nemuseli ani volať, ale ozvali sa oni nám, že by vlastne prišli. Radi, že sa tu dobre cítili, tak to som rada, že máme tu aj takýchto muzikantov a je to taká špecifická muzika valocká. Do Detvy, do Východne, do Strážnic, do Zbojnic, tade. Tak oni majú nás rady. Oni nás keď vidí na binu, tak už vedia, že čo je, čo sa robí. Hej. Ľudí by s pesničkou oči, sokeráva, hej. Napríklad takéto pesničky, cigánske pesničky. Všetko môže hrať. Poznajú všetko, hej? Všetko. Spievajú aj s vami? Áno, spievajú ľudia. My keď povieme, ako aj teraz som povedal, oči, všetci spievajú, tak spievali všetci. Thank you.
aby sa pochopilo, že aj ten, tá tradičná ľudová kultúra, ten folklór je jedno ohnívko rozvoja cestovného ruchu, ktorý môže napomôcť aj našej obce, nášmu regiónu, čo si myslím, že hlavne ocenia možno naši predajcovia, taktiež, či sú to ubytovacie zariadenie, reštauračné zariadenia, práve v tomto období majú určite väčšiu vyťaženosť a tým Maskou malou troškou pomôžeme, pretože je tento región na tom dosť ťažko. Viem, že ťažko sa ľuďom prežíva aj podnikateľom a keď budeme spolupracovať, tak si vieme vzájomne pomôcť, podporovať sa navzájom.